Ak ste si mohli všimnúť, tak na tej vežičke sú presne 3 koruny, čo symbolizujú tú Kalmarskú úniu kedysi, čo bola. Potom som sa vybral smerom dovnútra tohto paláca hradu, kde môžete vidieť Margaretu, ich kráľovnu, a tam presne tie 3 koruny, ktoré sú veľmi významné. Má to veľký symbol v Dánsku dodnes. No a tu je námestie pred tým palácom, ktoré bolo oveľa živšie ako tie predošlé, pretože bolo ráno, preto môžete vidieť tu aj menej ľudí, ale nebojte sa, potom príde viac ľudí aj turistov. Tu môžete vidieť baziliku, kde sa stále korunujú kráľovskí vládcovia. Mňa moc nezaujala, príde mi taká veľmi gičová, taká proste moderná, nič také historické, nič pre mňa, ale pekné to bolo. No tu je na meste, že Storke Spring Vaden, ak sa nemýlim, kde môžete vidieť takúto krásnu fontánu a luxusné butiky. Ďalej som sa vybral smerom cez takéto námestie, vidíte, všetko vydláždené majú krásne. Tu je veľká symbolika. Hore môžete vidieť Pegasa, oblaky a pod ním pamiatky. Prečo? Lebo v roku 1807 Kodaň vyhorel a od základu, teda nie až od základu, to už preháňam, ale bol vybudovaný oznova. Tu môžete vidieť väžu Kočiarsku, ktorá je zaujímavá tým, že má schodiska špirálové. A prečo? Lebo s kočami sa kedysi takto chodilo hore, čo ma veľmi zaujalo. Vstup stojí 8 eur, tam som hneď išiel. Je tam aj obchod so suvenírami, ktorý som nevyužil, a hore je pekná výhľadka, naozaj to stojí za to, keď tam pôjdete, vykonáte si to. Za pár minút ste vlastne hore. No, vybral som sa k múzeu Guinnessovej knihy rekordov, kde môžete vidieť aj najvyššieho muža tam v suchu, ale nemal som čas tam ísť, tak som sa vybral k malej morskej víle.